Ahojte. Ukážem vám, čo som postavil. Takže tu je nájazd na prvé poschodie, ale tuto je to takto dole. Tu môžu parkovať autá dole. Tuto je teda ten nájazd na horné poschodie. Tuto je kancelárka malá. Tu je výhľad, ventil, polička. No a tu je zase, tu tiež môžu parkovať. Tu zase. Potom tuto majú ešte nájazd. A tuto majú takto úplne najvyššie poschodie, tretie. Odtiaľ majú krásny výhľad a majú tam dvojposchodové steny. Bohužiaľ, takže horšie vidia. Tuto je takto výhľad na ten dom, ktorý bol v minulom videu, no jak v ňom bývala tá lama. Takže tam je tá lama, jak tam mal ten záchod, ktorý sa je tam čistil. A takto vyzerá tá garáž. Čaute, dajte odber, like, to stačí, ale nemusíte. A jak sa hovorí, čaute.